Dobrá. Tak vidíte, Brunia nie je dobré len kurzina, ale sme dobrí aj my chlapci z Hemizov. A dobré je aj Bruno samotné, ale hlavne je tu o víkendu ten najväčší anime festival a mangy japonskej popkultúry. A určite sa na ňu stavte, dojdete sa pozrieť. Je to to najväčšie, čo tu môžete nájsť, to najlepšie. Budeme tam my, bude tam naša prednáška, môžeme ísť potom spolu do krčmy a hlavne môžete tam stretnúť strašne veľa nových kamarátov. Tak poďme sa tam pozrieť. Na tomhle místě v pátek 19. května odsud až někam do Dáli bude několika kilometrová fronta. Těšte se na to. Těšte se i na naši přednášku, která bude v Rotundě v sobotu 20. května 18.30, kdy si zavěštíme o těch největších hitech, které budou v budoucnu. Takže nezapomeňte dojít. Zadu to sice není vidno, ale my nosíme takéto skvelé trička. Ak nás chcete podporiť, ukázať nám trochu lásky a máte radi to, čo robíme, tak nás teda podporte finančne, kúpte si od nás tričko za 200 korún, objednajte si ho na triko@aimzone.cz, prípadne nám napíšte na našu facebookovú stránku, pretože dneska skoro nikto není alternatívny a každý ten Facebook má. Takže sa nám ozvíte a potom sa tu stretneme, trička si predáme a budeme sa spolu baviť o užívací víkend. Dojdite a stretneme sa.